Ideš to natáčať? Jasne. Joj, kámo. Tak to už hej. To videjko. To nie. Jaj. Stará osmička. Trošku koňančí. To je ono, čo? Neviem, či som nepribral. Veru, že to je ono, kámo. Ale svinstvo je to dobré. Dneska je povrch. Kozačka. A dece dole. A dece nadol. Ty kokos. To sa zmenšilo, alebo ja som fakt pribral? Uzol máme dobrý štand. Jasne. Ideme dole. Troška nižšie, tam ti podám veci. Tu ťa počkám? No, tu ti podám veci. Dobre. Kde to tu zastav? Tu nedakedy musíme vyriešiť brutálne svetlo. Tu? Aby sme mohli natočiť. Reflektor. To je bola šupa. Lebo toto je trochu málo. Nie, bude to, neboj sa. Bude to v porádku. OK. A budem musieť ísť zobrať špagát, ešte som zabudol. Hore? Džumárik. Počúvaj, na ktorý koniec môžu ísť? No, na ten... Predsahni sa do žumáru, do toho batového lana. To je toto. A potom, alebo vlastne... Do tohto sa daj do žumáru. Alebo trochu mi ho uvoľní. Na tom, na ktorom si. Poď trošku. No však ja sa uvoľním. Nie, trošku povedz hore, alebo čo. Počkaj, odložím toto. Čo máš hlavy, v porádku. Čo? Ticho, kokos. Čo? Tu sme aj tak myslíš. Ty kokos, ale teplo mi je strašné. Málo svetla na kameru.